od pochodu je odtiaľ. No, dobre, lietaj. Kto? Fúka dosť. Lebo tam mám novú prasklinku. Kde zase? Ak máš novú prasklinku, tak už nelietaj nikde. Ešte jeden, tak dve kolečka, prosím. Ale veď už jeden let som s ňou letel. Som vo vzduchu. Alebo s tou prasklinou. Radšej nejdem sa moc prepínať. Ja nejdem radšej na plný plyn. To je dobrý nápad. Idem na pol plynu. Pol. Nemôžem na pol plynu. To si nevidel tú prasklinu. Ja to mám voľný prasklinu, tak nemôžem. Mám pristáť? No môžeš. Jedno kolečko sa ti dá. Dobre, babko. Odrlovať z dráhy a idem aj ja sadnúť. No poďte dolu odtiaľ, Vlado. Som dole s modelom. Radšej odrobíme ďalej. Ja už bym aj bajkoma si To je aj voď vetrom, Vladko. Víš, že ho vietor... No poď. Na bok. Ideme voňať. Počkaj, môj Saša robí toto. Vladko, bližšie trošku. Dobre.
otočiť sa. Vyššie prihľadia, nižšie. Takže to mal tak. Tak, príde plyn a prekúna. Tak. Bližšie, ešte bližšie vás to môže. Nie, budem takto. No bližšie k nám. Dobre. Tu to pokraj dráhy. Čo to? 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 Thank you.